Ahojte priatelia, v tomto videu vám vysvetlím, ako sa dá registrovať do spoločnosti Vieda, ale najskôr by som vám chcela vysvetliť, na akom princípe funguje táto spoločnosť. Ja si myslím, že aj táto časť je veľmi dôležitá pre všetkých ľudí, aj tých, ktorí sa napríklad nechcú registrovať, alebo pre ľudí, ktorí sa chcú registrovať iba preto, aby si z času na čas kúpili pre seba nejaké produkty. Pretože častokrát sa stáva, že práve títo ľudia, ktorí na začiatku povedali, že sa registrujú preto, aby si niečo kúpili pre seba, tak začali registrovať ďalších ľudí, začali mať veľké štruktúry a teda mesačné príjmy, ak nie tisícky eur, tak minimálne stovky eur, pretože pochopili, že je to veľmi jednoduché. Takisto ľudia, ktorí sa napríklad na začiatku nechceli registrovať, lebo si povedali, že oni chcú iba aktivátor buniek, takže tento aktivátor buniek si kúpili v hodnote teda 605 eur od nejakého človeka, ktorý bol registrovaný. Namiesto toho, aby sa teda oni zaregistrovali a nakupovali si tie ostatné produkty v opakovaných nákupoch so zľavami až do 50%, boli teda nútení si stále tieto produkty nakupovať v plnej sume od človeka, ktorý bol registrovaný, pretože tento človek vám ich nemôže predať za partnerskú sumu. Takže častokrát sa stáva, že títo ľudia, ktorí sa na začiatku neregistrovali, pretože si povedali, že ja aj tak chcem iba napríklad korekčné vložky do topánok a nič iné mi netreba, nezostali iba pri tých korekčných vložkách a tým pádom pochopili, že strácajú peniaze a práve preto si vytvorili tú registráciu, aby si potom ďalej nakupovali veci so zľavami až do 50%. Takisto sa môže stať, že vy keď sa rozhodnete, že sa nezaregistrujete, tak si kúpite napríklad aktivátor buniek od nejakého partnera Viedy a tento aktivátor vám pomôže, vy si s ním vyriešite nejaký dlhodobý zdravotný problém a samozrejme, že keď si ho vyriešite, tak sa budete chcieť pochváliť svojim známym, kamarátom, susedom a vždy sa nájde nejaký človek, ktorý takisto si bude chcieť kúpiť tento aktivátor. Lenže tým, že vy nie ste registrovaní, tak poviete, vieš čo, zájdi si k susedie, ona ťa zaregistruje. Zbytočne ste strátili tohto človeka, pretože vy nikdy neviete, koho on mohol registrovať a koho tí ďalší ľudia mohli registrovať. A už ste mohli mať krásnu štruktúru a dostávať rôzne bonusy, o ktorých vám budem rozprávať neskôr. Takže táto spoločnosť, jedná sa o referenčný marketing, úplne jednoducho povedané na základe vašich vlastných skúseností alebo skúseností iných ľudí rozprávate o tejto spoločnosti ďalším ľuďom. Častokrát sa hovorí, že keď je nejaká spoločnosť pyramidová, tak zarába iba ten, kto je na vrchu pyramídy a to je veľký mýtus, minimálne čo sa týka tejto spoločnosti. Možno to tak aj v iných spoločnostiach bolo a práve preto sa zaužívala takáto myšlienka, ale ľudia, ktorí majú niekoľko ročné skúsenosti s takýmto marketingom, povedali, že táto spoločnosť Vieda je na úplne inom leveli, kde tie bonusy a kvalifikácie získavate veľmi jednoducho. Takisto ako jedna moja známa povedala, každý je na vrchole svojej pyramidy. Vy neriešite ľudí, ktorí sú nad vami. Vy si riešite svojich vlastných ľudí, ktorých ste registrovali. A takisto človek, ktorý je nad vami, môže mať oveľa menšiu štruktúru, ako máte práve vy. Ako som už povedala, na základe vašich vlastných skúseností ľudia si sami budú chcieť kúpiť produkt. Takisto je to množstvo bonusov, ktoré sa okamžite vyplácajú. Nemusíte sa strachovať, že sú tu nejaké poplatky za registráciu alebo nejaké povinné mesačné nákupy, aby sa vám udržala tá registrácia. Jediný povinný nákup je ročný a to za 30 bodov, to je nejakých 50 eur, aby sa vám teda udržala tá registrácia. Lenže tým, že táto spoločnosť ponúka produkty, ktoré my dennodenne používame, tak tých 30 bodov spravíte, aj keby ste nechceli. Ja si myslím, že aj každý mesiac. Takže ako som už povedala, je to množstvo bonusov, ktoré sa okamžite vyplácajú. Nemusíte čakať na koniec mesiaca, aby sa vám tie bonusy vyplatili. Takže ideme ďalej teraz už na typy balíkov, ktoré existujú pri registrácii.
Minimálny počet bodov na to, aby sa vám vytvorila registrácia v spoločnosti Vieda, je 250 bodov a tento balík sa nazýva štartovací balík. Potom ďalší balík je štandard za 500 bodov a premium 2000 bodový balík. Takisto existuje zlatý trojuholník, ktorý má najväčšie výhody a o tomto zlatom trojuholníku vám porozprávam trošku neskôr. Takže čo sa týka napríklad štartovacieho balíka, jedny korekčné vložky do topánok majú 100 bodov a stoja 133 eur. Jedny grafenové okuliare majú 50 bodov a stoja 66 eur. Takže na to, aby ste vy mali v košíku 250 bodov, tak si napríklad dáte dvojovložek do topánok, to už bude 200 bodov a teda 266 eur plus jedny okuliare, čiže to už bude 250 bodov a za tento nákup zaplatíte 332 eur. Samozrejme, že vy ten košík si môžete vyskladať ako chcete vy. Dôležité je, aby ste tam mali tých 250 bodov. Za prvý nákup dostávate naspäť 100% cashback, ktorý využívate na nákup produktov so zľavami až do 50%. Čo to znamená? Vy keď za prvý nákup zaplatíte 332 eur, tak tieto peniaze sa vám hneď vrátia na vašu cashbackovú peňaženku, ktorú využívate neskôr na nákup produktov so zľavami až do 50%. Poviem príklad. Vy by ste si v opakovanom nákupe chceli kúpiť ďalšie korekčné vložky do topánok. Už nebudú stať 133 eur, ale 78. A z tej cashbackovej peňaženky, kde máte napríklad týchto 332 eur, sa vám odráta tento e-dolár, čiže 40 eur. Ja chápem, že na prvýkrát sa vám to môže zdať zložité, ale ja keď niečomu nechápem, tak si to video vypočujem aj 3, 4, 5 krát a na ten 5. krát to pochopím. Takisto ľudia, ktorí majú 60, 70, 80 rokov sa registrovali a úplne normálne to zvládli. Takže s tou registráciou vám vždy pomáha človek, ktorý je už registrovaný a ktorý vám odporúčil túto spoločnosť. Druhým balíkom, ktorý sa dá vytvoriť pri registrácii, je štandard 500 bodový a to je napríklad jeden aktivátor buniek, ktorý má 500 bodov a stojí 605 eur. A premium 2000 bodový balík je napríklad jeden Ventum, ktorý má 1500 bodov a stojí 2200 eur plus darček aktivátor buniek zdarma a jedna sauna 500 bodov. Táto infračervená sauna takisto skvelý produkt, 1 m x 1 m, môžete ju mať doma v obývačke. A o tejto saune vám takisto porozprávam v ďalšom mojom videu. Za tento nákup zaplatíte 3023 eur. Teraz by sa mohlo stať, že vy by ste si teda vytvorili štartovací balík a v cashbackovej peňaženke by ste mali týchto 332 eur. Ako opakovaný nákup by ste si napríklad chceli kúpiť tento set, kde sa nachádzajú anionové periny, obliečky, vankuše a kufor. Tento set by už nestal 2200 eur, to je vlastne plná cena toho setu, ale stál by v partnerskej cene 1615 plus tento e-dolár, to je vlastne ten cashback, 500 eur. Lenže vy by ste tam tých 500 eur nemali, vy by ste tam mali iba 332 eur. A v tomto prípade nám spoločnosť umožňuje, ako si doplňať cashback, a to je krokomerom. Vy si stiahnete aplikáciu Viedy a keď teda budete robiť denne 10 000 krokov, tak za deň budete mať 10 eur. Za 7 dní budete mať 70 eur plus 30 eur bonus a za 28 dní budete mať 400 eur plus 100 eur bonus. A takto si na tú vašu cashbackovú peňaženku môžete zarobiť až 500 eur mesačne. Prvým bonusom je step bonus. To znamená, že vy ste tu a vy ste zaregistrovali jedného človeka, ktorý si spravil 500 bodový balík a druhého človeka ste zaregistrovali o mesiac, o rok, o 2 roky, to je jedno. A vám sa vytvoril step bonus. Výška bonusu je 50% z najmenšieho štartovacieho balíka. Tu nemáme menší štartovací balík, obidva sú rovnaké. A práve preto sa vám pripíše 50% z 500 bodov a to je 250 eur. 80%, čiže 200 eur, vám príde na váš účet vo Viede a tieto peniaze si môžete poslať na váš bankový účet a 20%, čiže 50 eur, sa vám pripíše na vašu cashbackovú peňaženku, takže aj týmto spôsobom sa dá doplňať cashback. Ďalej by sa mohlo stať, že vy by ste zaregistrovali človeka, ktorý by si spravil 2000 bodový balík a ďalšieho, ktorý by si spravil 500 bodový balík.
Keďže sme si povedali, že výška bonusu je 50% z najmenšieho štartovacieho balíka, to je 500 bodov, čiže vám sa pripíše 250 eur. Keby sa tento človek rozhodol v budúcnosti, že si navýši, lebo aj to sa dá, svoj účet na 2000 bodov, tak vtedy sa vám pripíše zvyšných 750 eur. Keby sa tento človek rozhodol, že nechce si navyšovať účet, tak vy by ste mohli zaregistrovať ďalšieho človeka, ktorý by si spravil 2000 bodový balík a aj v tomto prípade by sa vám potom pripísalo tých zvyšných 750 eur. Ďalej, denný limit príjmu. Vy môžete za deň zarobiť toľko eur, na koľko bodov je vytvorený váš balík. Takže mohlo by sa stať, že vy by ste si vytvorili štartovací balík, čiže 250 bodový. A teraz by ste zaregistrovali človeka, ktorý by si spravil 2000 bodový balík na jednej strane a neskôr by ste zaregistrovali taktiež ďalšieho človeka, ktorý by si takisto spravil 2000 bodový balík. Vy ste mohli získať 1000 eur. Lenže tým, že vy máte iba 250 bodový balík, tak zarobíte 250 eur a tých zvyšných 750 eur stratíte. Už ich nedostanete, aj keby ste si navýšili ten balík na 2000 eur. A práve preto ľudia začali strácať peniaze, keď registrovali ľudí a navyšovali si balíky postupne na tých 2000 bodov. Keď máte teda štandard, tak môžete zarobiť za deň 500 eur a keď máte 2000 bodový balík, tak môžete za deň zarobiť 2000 eur. Ďalší bonus je binárny, takže vy ste tu a tieto biele kruhy, to je step bonus. Každá tá vetva, ktorá sa vytvára vnútorne, to znamená, že tento človek by zaregistroval niekoho, tento takisto a tak ďalej. Takže tento bonus sa vypláca vo výške 10% z obratu menšej vetvy. V tomto prípade je to ľavá vetva a vám sa pripíše 10%, čiže 200 eur. Bonus za opakované nákupy. Tento bonus je 5% z obratu opakovaných nákupov vašich partnerov podľa vášho statusu. Čo to znamená? Že vy ste tu, vy ste zaregistrovali nejakého človeka, tento človek zaregistroval ďalšieho, tento ďalšieho a tak ďalej. Títo všetci ľudia si robia nejaké opakované nákupy. A vy za mesiac získate 5% z obratu opakovaných nákupov vašej štruktúry. Tento bonus je vyplácaný na konci mesiaca, pretože počas celého mesiaca si tí vaši ľudia budú nakupovať nejaké produkty. Takže mesiac v tejto spoločnosti má 28 dní a tento bonus je teda vyplácaný na 29. deň v mesiaci. Ak teda chcete, aby sa vám tento bonus vyplatil, tak pri jedinom tomto bonuse je potrebná objednávka mesačná v hodnote teda nejakých 50 eur, to je 30 bodov. Samozrejme, že ak máte ešte nejakú malú štruktúru, zaregistrovali ste napríklad 2 ľudí a keď si pozriete ten obrad opakovaných nákupov, že je veľmi malý a práve nič nepotrebujete pre vás si nakúpiť, tak nemusíte robiť túto mesačnú aktivitu. Ďalšia veľmi podstatná vec je, že keď máte štartovací balík, tak tento bonus sa vypláca do 3. úrovne. To znamená, že vy ste tu, vy ste zaregistrovali nejakého človeka, to je už 1. úroveň, tento človek zaregistroval ďalšieho, to je už 2. a tento človek zaregistroval ďalšieho človeka, to je 3. úroveň. Keď máte štandard balík, tak sa tento bonus vypláca do 6. úrovne a keď máte premium, tak až do 9. úrovne. Napríklad, vy ste pozvali 3 partnerov, oni majú ďalších 3 a tak ďalej až do 9. úrovne. Vaša štruktúra bude mať 29 524 partnerov. Neviem, či si to viete predstaviť, o akých peniazoch mesačných sa tu bavíme. To je vlastne už pasívny mesačný príjem, ktorý vám chodí. Tým, že táto spoločnosť prišla do Európy minulý rok, na Telegrame v skupine pre registrovaných nie je ani 2000 ľudí pre Československo. Ja chápem, že nie každý má Telegram, ale aj tak táto spoločnosť je stále v začiatkoch a veľká väčšina nepozná túto spoločnosť. Takže ak si myslíte, že už je neskoro, že už je tu táto spoločnosť rok a všetci o nej vedia, tak to vôbec nie je pravda. No a ešte jedna podstatná informácia je, že keď už máte tento premium balík, tak tú mesačnú aktivitu, tých 30 bodov, nemusíte robiť. Ten bonus získavate automaticky. Keď máte štartovací balík alebo štandard, tak je potrebná mesačná aktivita na vyplatenie tohto bonusu. Samozrejme, keď sa vám to oplatí.
Dajme tomu, že vaša štruktúra, keď si pozriete, spravila objednávky za 5000 bodov. Takže vám sa vyplatí 250 bodov, ak si spravíte tú mesačnú aktivitu, že si niečo kúpite za 30 bodov. Dúfam, že ma chápete. Ideme ďalej. Teraz zlatý trojuholník. Čo to znamená? A spoločnosť nám umožňuje zaregistrovať samého seba 3-krát. Ja som napríklad kúpila Ventum za 1500 bodov a týchto 1500 bodov som si rozložila na 3 účty. Takže na vrchu som ja a tieto spodné vetvy, to som takisto ja. Systém nevie, že som to ja. Hej, on si myslí, že som zaregistrovala 2 ľudí. A čo sa stalo? Vyplatil sa mi step bonus vo výške 250 eur. Ďalšia výhoda zlatého trojuholníku je tá, že tie odmeny sa strojnásobujú. To znamená, že vy začnete, keď vaša štruktúra začne robiť obraty, tak vy dostávate kvalifikačné bonusy. Keď budete mať obrat štruktúry 5000 bodov na 5000 bodov, stanete sa direktorom a začnete mesačne dostávať cestovný bonus 100 eur. Ďalej, keď ste regionálnym direktorom, tak dostávate ďalších 100 eur cestovný bonus, takže už máte 200 eur mesačne cestovný bonus, ktorý využívate na cesty napríklad do Číny s vašimi kolegami z Viedy, chodíte na rôzne akcie spoločnosti Vieda, alebo objavujete pamiatky a tak ďalej. Keď ste národným direktorom, tak začnete dostávať autobonus 500 eur mesačne. Tento bonus môžete využívať na čokoľvek, nemusí to byť na auto. Lenže keď máte zlatý trojuholník a robíte obraty na jednej nohe aj na druhej, tak dostávate napríklad cestovný bonus 200 eur na tejto nohe aj na tejto. Takže nemáte 200 eur, ale 400 eur mesačne. Autobonus na tejto nohe aj na tejto, takže máte 1000 eur autobonus mesačne, ktorý môžete využívať na čokoľvek. Plus 1% od obratu opakovaných nákupov celej štruktúry, nie iba vašej. A teda ďalšie a ďalšie kvalifikácie, nejdem o všetkom rozprávať, ale tu sa bavíme už o veľkých číslach, ktoré môžete získavať mesačne. Ešte jedna veľmi dôležitá informácia je, že keď máte štartovací balík, tak tieto kvalifikačné bonusy nemôžete dostávať. Keď máte štandard, tak môžete byť direktorom alebo regionálnym direktorom a keď máte premium, tak môžete získavať všetky tieto kvalifikačné bonusy. Ja chápem, že pre veľa ľudí môže byť aj ten štartovací 250-bodový balík veľká investícia. Ja som si napríklad vytvorila zlatý trojuholník, takže som kupovala Ventum za 2200 eur, lenže ja som tých 2200 eur na účte nemala. Ja som si ich požičala, pretože som vedela, že je to tá najlepšia investícia, ktorú môžem spraviť pre seba a svojich blízkych. Takže vždy je to o našich rozhodnutiach a o našich prioritách. Priatelia, ak máte nejaké otázky, čo sa týka marketingu, registrácie alebo sa chcete opýtať na nejaké produkty, tak ma kontaktujte na moju e-mailovú adresu vieda18@gmail.com. Majte sa krásne.